Cca koľko hodín denne presedíš? Dosť. Akože s tým, že chodím aj do školy, aj do roboty, aj v robote hlavne sedím. Za deň aj 6 hodín. Minimálne 8. Keďže mám sedavé zamestnanie, tak by som to typoval aj skoro 8. Bolieva ťa chrbát? Áno, ale mám za sebou mesiac rehabilitácií, takže je to lepšie. Ak bolí, tak pri nejakom dlhšom sedení. Na začas ma bolieva chrbát, ale to je aj z toho, že som mal skoliózu akože dávnejšie. V práci sedí takmer tretina Slovákov a vo väčších mestách, ako sú napríklad Bratislava alebo Košice, je to takmer polovica. Keďže stavbe ľudského tela je prirodzený fyzický pohyb, pozreli sme sa bližšie na to, ako si to kompenzovať. No to, či ti stačí 30 minút pohybu denne aj pri sedavom zamestnaní a čo robiť, aby sme predišli zdravotným rizikám, sa pozrieme bližšie s fyzioterapeutom Michalom Slotom. Koľko času týždenne by mal človek s takým 8-hodinovým sedavým zamestnaním stráviť pohybom? My by sme chceli určite mať takú rovnováhu, hej. 8 hodín práce, 8 hodín pohybu, ale vieme, že to nejde. Čiže aspoň nejaká hodinka denne pohybu by bola fajn. A je lepšie potom napríklad, že cvičiť alebo skôr preferovať prechádzky, po prípade to nejako kombinovať? Záleží asi aj, ako človek tiež chodí, lebo povedzme si úprimne, nie každý má ten stereotyp chôdze úplne dokonalý a niekedy vidím ľudí, ktorí si chôdzu dokonca aj ubližujú. A či cvičenie alebo prechádzky, asi by som to podľa mňa zaobalil tak, že keď človek už má nejaké problémy pohybové, tak asi by som to smeroval na to cvičenie. A možno keby ste nám vedeli ukázať, že ako by mal človek správne sedieť, aby to bolo čo najmenej zaťažujúce na chrbticu, na stoličke. Tak v prvom rade je potrebné vybrať si správnu stoličku pre daného človeka, čo tiež nie je jednoduché a nie každý ju vlastní. Keď začneme od nôh, nohy by mali byť položené na zemi, niekto si tie nohy prekladá, niekto nie, čiže keď tie nohy nedočiahnu na zem, tak lepšie ich podoprieť niečím. Potom je vlastne tá výška tej sedacej časti. Je fajn, keď bedrové kĺby sú keby o niečo vyššie ako kolená, čiže ja by som si to v tomto prípade posunul trošičku vyššie, aby vlastne bedrové kĺby boli otvorené, kolená trošku nižšie. Hej, potom je dôležité vlastne ako je nastavená tá chrbtica, čiže mali by sme byť v nejakom spriamenom postoji. Chceme, aby sa nám chrbát opieral, aby sme neboli úplne v nejakom záklone, alebo proste, aby sme tam neboli moc zohnutí, čiže aby sme udržiavali tie prirodzené krivky našej chrbtici, že nejaká lordoza, nejaká kyfóza, napriamená hlava, mne sa hlava neopiera, ale chceli by sme, aby sa vlastne hlava opierala. Čo sa týka nastavenia rúk, tak v podstate chceme využiť tie lakťové opierky, sú tam na to, aby sme ich využívali. Opierame sa tak, aby ramená nešli smerom hore k ušiam, aby sme vlastne ideálne mali stôl vo výške tej lakťovej opierky. A sú možno ešte nejaké cviky, ktoré sa dajú praktizovať takto počas sedenia pri tom počítači? Nejaké 1-2 cviky, ktoré sú jednoduché, ktoré by človek mohol robiť? Určite áno. Ja celkom rád vlastne tým ľuďom dávam nejakým spôsobom opierku toho chrbta. V podstate ide o to, že tí ľudia dosť často sedia ako keby na okraji tej stoličky. Čiže posunúť sa dozadu, aby sa ten chrbát naozaj opieral. Keď tak si tam dať nejakú loptičku, alebo tam bývajú také tie bedrové válce, opierať sa o to a kľudne ako keby aktívne trošku tlačiť do tej stoličky alebo do tej opierky, čo nám vlastne bude aktivovať ten chrbát a budeme tam viac vzpriamení. Ak máš sedavé zamestnanie pre svoje vlastné zdravie, dbaj na cvičenie, ale aj prirodzený pohyb, akým je napríklad prechádzka. A pre ďalšie zaujímavé správy sleduj Refresher News.